Obec Štefanová leží na úpätí Malých Karpát na okraji Trnavskej pahorkatiny v blízkosti hradu Červený kameň, 17 km západne od Trnavy a 35 km severovýchodne od Bratislavy. Ako súčasť bývalého Palfijovského panstva je členom Združenia obcí Mikroregión Červený kameň. RB obce Štefanová sa nachádza v modrom štíte na zelenej pažiti kráľ v striebornom brnení so zlatou antickou korunou na hlave, v pravici so zlatým láliovým žezlom, v ľavici pred sebou so zlatým zemským jablkom, vo výške kolien ho sprevádzajú zlatá hviezda a strieborný polmesiac s tvárou. Obec Štefanová, ako ju poznáme dnes, bola založená v roku 1588 grófom Mikulášom Pálfim a stala sa jednou z najväčších obcí panstva hradu Červený kameň. O jeho závratnej kariére svedčí nápis nad vstupnou bránou hradu Červený kameň. Mikuláš Pálfi z Erdodu, slobodný barón a pán Červeného kameňa, župan bratislavský a komárňanský, kapitán kráľovského hradu Bratislavy, radca jeho milosti cisárskej, ako aj hlavný kapitán zadunajskej časti tohto kráľovstva a hradu Nových zámkov. Pálfijovci boli veriacimi katolíkmi, podporovali kláštory, nemocnice a školy. Až do roku 1945 boli patronmi nášho kostola, fary a školy. Prvá písomná zmienka o cintoríne z roku 1781. Architektonickou raritou cintorína bývala kaplnka 7 bolestnej s vyritým krížom z roku 1613, predtým údajne patrila svätému Rochovi. Kaplnka bola minulým režimom v 70. rokoch bezdôvodne zdemolovaná. Panšula, pôvodná ovocná škôlka Panšule, ktorú založil farár Jan Uhlárik. V súčasnosti sa tu nachádza pekný park s drevinami a kríkmi. Pri kostole, viackrát prestavovaný, pôvodne gotický kostol zo 14. storočia. Po požiari v roku 1670 bol obnovený v rokoch 1680 až 1684. Postavený je z kameňa a tehly. Počas celého obdobia prešiel rôznymi úpravami. Je zasvetený svätému Štefanovi uhorskému kráľovi. Okolie kostola až do roku 1775 slúžilo ako cintorín, ktorý bol až po rok 1880 ohradený kamenným múrom. V poslednom období bol opravený hlavne barokový interiér kostola. Ku kostolu patrí aj fara, ktorá bola postavená v roku 1700 a po kostole je najstaršou stavbou v obci. Kaplnka zasvetená ku cti Lurdskej Panny Márie bola pôvodne postavená medzi piliermi prednej časti kostola. Voda stekajúca zo strechy kostola však značne narúšala klenbu kaplnky, preto bola v roku 1940 preložená na terajšie miesto. V malej kovovej ohradke pri kostole je umiestnený aj pamätník padlých v prvej svetovej vojne. Dali ho postaviť farnici v roku 1939. S
Socha svätého Venderína sa nachádza v sadovo upravenom páse po pravej strane cesty. Svätý Venderín je patronom pastierov, postavili ju Štefanovčania pri uličke po odvrátení moru dobytka v roku 1897. Je po reštaurovaní akademickým sochárom a teší sa veľkej obľúbe obyvateľov, hlavne tých starších. Aluvium Nidri, odbočka chránenému prírodnému územiu, je častým cieľom vychádzok do okolia Štefanova. Božia muka bola postavená na pamiatku padlých vojakov a utrpenia Štefanovčanov v bitke 11. septembra 1705 medzi vojskami Františka II. Rákociho a víťaznými cisárskymi vojakmi poľského maršala Ludovita Hebervila a vojskami osobného pluku nášho bývalého zemepána podmaršala Jána Palfiho. Vysvetená bola 3. septembra 2006. Muku dalo postaviť vedenie obce, ktoré pôsobilo v rokoch 2002 až 2006. V objati zelene a stromov stojí ďalší kamenný kríž z roku 1952 ku cti a sláve Božej. Smerom do častej stojí kamenný prícestný kríž z roku 1920, postavený vzďaky za návrat z vojny. Kaplnka svätej Rozálie bola postavená Štefanovčanmi v roku 1885 na kopci za dedinou, kde od nepamäti ležala socha vytesaná z kameňa, znázorňujúca svätyňu v žulovom prale, ktorú ľud uctieval ako ochrankyňu proti múru. Je známym putnickým miestom veriacich z celého okolia. Táto lokalita bola na základe archeologických vykopávok staršej doby bronzovej významným kultovým miestom od starovekých čias. Údajne tu mali byť pokrstení naši predkovia, pohanskí Slovania. Toto miesto sa zapísalo aj do novodobých dní tým, že v druhej svetovej vojne po krátkej prestrelke tu padlo a bolo pochovaných niekoľko ruských a nemeckých vojakov. V roku 2007 bola občanmi a štefanovskými rodákmi generálne zrekonštruovaná. Je odtiaľto nádherný výhľad na široké okolie. Prekonali sme boje, bitky, dve svetové vojny, prežili sme choleru aj mor. Ocitli sme sa politických, ekonomických, hospodárskych, spoločenských a sociálnych problémoch, no aj napriek tomu sme stále tu. V súčasnosti má obec Štefanova 325 obyvateľov. Nažívame si tu pokojne so svojimi starostiami a radosťami v krásnej prírode, láskou k rodnému kraju. Nezabudnite navštíviť túto nádhernú obec a určite neobanujete.